get a fast car. I want a ticket. I need an elastic fast car. Maybe together we can get somewhere. Any place is better. Start from here, we got nothing to lose. Maybe we'll make something. Jebeti, však sa pomáhame s tými šminkami, čo zás robíš, však nestíhame. Láska, tak ja si zoberiem toto. Počkaj, teda. Láska. Ty nemusíš nič platiť, ty dneska je všetko na mňa. Ty si zober, čo chceš, vážne? Hrnce, kahance, pičovinky. Tak ja si zoberiem. Zober, jasné, vyberaj si. Zoberiem ti. Áno. Marta. Víš ty, jak vyzeráš blízka. Počúvaj, chýba mi 20 centov do tohto. Tak mi prosím pojíča, ale som si povedal, že aj pivo by som si zobral. Tak prosím, daj mi euro. Ahoj, Bubinko. Láska, ty si aká pekná. Ale nie, vážne? Ty sa, a ty vieš čo? Ty sa ani nemaluj nikdy v živote. Ty si úplne krásna. Ty si, Ježiša Maria, odpadne si ho. Ako trošku jak inšpektorik, ale pekná. Čau, starý. Ti jebeš, ak sme na verejnosti, nejaké si ho niekto uvidí. Počúva, ty sa, kde máš tie šminky? Si si nechal na stole, alebo čo, vyzeráš ako ozruda? A v druhom rade tu ti trčí cecok, si ho zaprav. Ja budem volať, že ovisím tý cecek. Jebe už. Zlatík, tak teda navarí nám niečo dobre? Nie, láska, nevar. Nevar, aj, dneska pozývam na večeru, ty odlož toto, ty nechaj. Dobre. Daj si to na sílu, dneska ideme na večeru, pozývam aj maminu, tatina, susedu, všetkých, dobre? Ty dobre, sa dobre. Netráp sa, láska. Ženské meno na... A to žúbu. Duša, chceš na obed niečo? Ty mi chceš povedať, že ty si ešte nevarila od včera? Ne. Zeber si tie hrnce a vypadni. A po ceste vieš čo? Čo? Sa osprchuj, ty peroxid 2, kurva. Na! Harpie to sreda. Ja proste si spínkam a sa tu rozvedali cez mňa, že? Počúvaj ma. Čo? Prohľadené rozprávaj, keď sa zobudíš, smrti z huby. Otoď sa. Otoď sa. A tak už sa ani nehyb. Takto spí.